Tradičné chute, vôňa čerstvých výrobkov a hlavne dobrá nálada. Aj tak by sa dala opísať atmosféra na Smižanskej zabíjačke. Táto udalosť každoročne priláka desiatky návštevníkov, ktorí si prídu vychutnať nielen dobré jedlo, ale aj hlavne bohatý program. V našom stánku ponúkame fazuľovicu a chlebík s masťou a cibuľkou. A dnes predávame grej zupu, varovú polivočku, predávame domácu dennú šoldrinu a takisto máme šmálec so škvarkami. My každý rok, keď je tu zabíjačka, tak dôchodcovia. Máme tu klub dôchodcov a my dôchodkyne pečieme koláče domáce, kysnuté, proste rôzneho druhu a potom tie koláče predávame. Ja grillujem, horký klobásy, krkovičku, a tam ďalej sa domáca grejzupa, studeninu máme, bravčový bočík pečený, všetko. O zábavu sa postarali hudobná skupina 13 ciest, ľudový rozprávač Jožko Jožka a folklórny súbor Smižančanka. Program je vždy tu krásny. Predtým bola skupina country, teraz vidíte je tu Jožka Jožku, potom budú vystupovať folklórna skupina. Boli tu, čo išli akože s ražňom a fašiangy, hej, oslavovali tu poobliekaní chlapi. Je tu zabíjačka, čiže môžete jaternice, klobásky domáce, domácu kapustu, proste čo vám srdce zažiada. Ten fašiangový sprievod som si aj natočila, sa mi veľmi páčil, aj to, že išli troška do domu dôchodcov nového, troška aj starších povzbudiť, aby prišli pozrieť na túto dobrú akciu. Výborná atmosféra, rádi, že sme tu došli, lebo aj to počasie nám praje, takže krásne tu je. Návštevníci mali možnosť zakúpiť a ochutnať veľké množstvo domácich výrobkov. Teším sa, že si niečo kúpim, teším sa na jaterničky, na grej zupku a hádam aj nejakú klobásku, že si dáme. Chceme si kúpiť grej zupu a škvárky, keby sme videli, že by sme si aj z domov zobrali škvárky. Dali sme si grej zupu a jaternicu na skúšku, že uvidíme, že či majú lepšie, ako keď my robíme.